Skutočne sme chceli toto. Dnes oslavujeme deň víťazstva nad fašizmom. Porážku nebezpečnej ideológie a obdobia slobody. Neskôr sme porazili aj inú ideológiu prichádzajúcu z východu, aby sme sa konečne prepracovali ku skutočnej slobode a demokracii. Nevyšlo, pretože nastúpila ďalšia, mimoriadne agresívna a chorá ideológia, tentokrát zo západu, ktorá má za cieľ ovládnuť verejný priestor a vytlačiť z neho akýkoľvek iný názor. Volá sa progresivizmus. Jej prívrženci sú rovnako sfanatizovaní ako prívrženci iných ideológií, čo zamedzuje akúkoľvek racionálnu debatu. Ako každá ideológia, aj progresivizmus má ambíciu mať vedúcu úlohu v štáte, dehumanizuje a stigmatizuje názorových oponentov, Neváha použiť aj represívne zložky štátu. Je výborne zorganizovaný cez sieť zo zahraničia financovaných mimovládok a akože nezávislých médií, cez ktoré sa snaží ovplyvňovať verejný priestor. Okrem nebývalej agresivity je progresivizmus nebezpečný aj preto, že viera v slepú ideológiu má prednosť pred zdravým sedliackým rozumom. Progresívec uprednostní svoju ideológiu pred záujmom občana. Skrátke, chce vám nadiktovať, čo si máte myslieť a čo musíte akceptovať, kdežto suverenista a konzervatívec hľadí na záujmy ľudí a podľa toho tvorí svoje politiky. Zo sfanatizovaných progresívcov preto vychádzajú také blúdy ako zákaz plynových kotlov v domácnostiach od roku 2028, zákaz spaľovacích motorov od roku 2035, povinné zateplovanie starších rodinných domov, obmedzovanie chovu kráv kvôli tomu, že prdia metán, možno zmeniť si pohlavie podľa ľubovôle, tretie vece na školách a vo verejných budovách pre tých, čo nevedia, čo sú, alebo rozprávka o šírení mieru prostredníctvom ničivých zbraní. Mám však aj dobrú správu. Tak ako sme vyhnali východnú ideológiu, tak vyženieme aj tento import bláznivých nápadov zo západu. Dobrú príležitosť budeme mať 8. júna v eurovoľbách.